Donald Trump včera zadefinoval novú éru, v ktorej progresívny neomarxizmus nemá svoje miesto. Vyslal jasný signál: koniec deštruktívneho ideologizmu, prechod k politike realistického sveta, koniec Green Dealu, koniec legitimizácie pašeráctva, koniec sociálno-rodovým experimentom, koniec obmedzovania slobody slova, koniec cenzúry, koniec násilného pretlačenia akýchkoľvek menšín, návrat k biologickej podstate sveta, poznanie len dvoch pohlaví a národný záujem na prvom mieste, ako aj jeho prosperita. Zrušil tak agendu poškodzovania ľudí, likvidácie ekonomiky, kultúrnej deštrukcie národov a manipulácie s mocou. Svet to pochopil už 6. novembra, deň po amerických voľbách. Jedine PSK to však ešte stále nechápe. Ani jeden bod ich agendy nie je totožný s tým, čo sa ide diať. Zostala im preto už len vojna a tej sa Trump vôbec nedotkol. Opačne, vyslal signál, že ideologicky uplakané strany, šíriace strach, nenávisť, definitívne končia. Nemajú čo v novom svete ponúknuť. Do riadnych volieb je u nás ešte 900 dní. Poďme hľadať skutočnú alternatívu, ktorá patrí do tohto meniaceho sa sveta, ktorá posunie aj nás. Slovensko potrebuje pravicovú reformnú stranu obnovy ekonomiky a zdravého rozumu. Teším sa, že Európska únia dostala túto šancu na mentálno-ekonomickú reorganizáciu skôr, ako sa vnútorne definitívne seba zničí.